Čože? Spadol most? Čo teraz, keď spadol most? Musíte si poradiť inak. Tak už sa vyzuj, vole, a chod do tej 5 stupňovej vody. Takých 5 do píše 2? 2? Tak 2. A čo? 0. Tak je to zaujímavejšie. 1? Aha. No veď už choď. Dávaj. Ty ideš aj s tou palicou. No dávaj, choď. Zažili sme, videli sme, ale musíme zase ďalší kus prebrodiť. No, aká je tá voda? Ja pôjdem tiež, ale niekto to natočiť musí, chalani. Dobrá? Jasne, ty kokos, tuto máme, zaberieme trošku, ako to vyzerá. Do dola. Išli by sme cez most, bohužiaľ most padol, no tak. A je to tu ináč zatvorené a danger. Čo? Hej. No dobre, idem aj ja, no bohužiaľ. Niekto tu